ten čas ich poriadne tlačí. Štepánek zostáva na hráčskej lavici. Prázdna česká bránka. Surovi iba podpávajú kurského hľadovania. Českých útočníkov zamestnal Sersen. Máme tam kompletný bubín, ktorý bola urážka veľká škoda. Je to dobré. Pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme